dobre. Nepriaznivého počasia a ďalej upozorňujem na možnosť previesť sa v historickom boji. Ktorí sú rozdelené podľa kubatúr i podľa pohodu kolies, o čo majú prehľad samozrejme traťoví komisári a celý technický štáb. Takže vnímame celý prvý traktor Matia Mikláča GMC s časom podľa správne vidím 4 minúty 56 sekúnd a nejaké dobre tam boli rizikov. Ešte bežný čas aktuálny 29. Takže našiel sa majiteľ Pišťalky, bol to syn admirála Krupu, ten ho teraz hľadu na práci. Takže všetko v poriadku a už máme na trati s dvojkou. Súťaž prebieha vylučovacou metódou, takže uvidíme, ako dopadne. Štart odštartované, vidíme jednotka a 29. Ten malý traktorik bol dostatočne rýchly, len mal problém na otočke trochu.
technické údaje, ktoré tu mám napísané, je to motor Fiat z Chromy, náprava V3S, prevodovka Aro, riadenie BMW, volant, žiguli. Kombinácia ako hrom. Takže to je Zdenko Uličný so svojím myškom a štartovým číslom 3, ktorá bude mať rýchlostný pretek. S dvojkou je to Marek Streličák z Rakovej u Michnáča so svojím čiernym Bleskom. To je traktor s obsahom motora 1900 cm kubických s motorom Utico. Ktoré zabezpečuje firma Bendix z Polskej ľudovej republiky, ktorá je niekoľkonásobným účastníkom taktiež tohoto podujatia. A bude tu ešte i koncertovanie Kaladu na svoje pôvodné miesto. Beží mu čas 7 minút 13, 14, 15 sekúnd. Uvidíme, aký bude jeho celkový čas pri prejazde cieľom. Takže v posledné metre Zdenka Uličného so svojím myškom a štartovým číslom 3. 7 minút 43 sekúnd 36 stotín jeho výsledný čas. Na túto súťaž aj Tibora Vindiša mladšieho, ktorý pravdepodobne po prejezde súťažnej trate mal nejaké drobné technické problémy. A ten prijíma aj patričné pokyny od svojho otca, ktorý tú súťaž už absolvoval. Takže dvojka, trojka na štarte, odštartované. Súťaž prebieha s výmenou trati a samozrejme ide o dvojnásobné víťazstvo. Takže pokiaľ jednu jazdu vyhrá jeden z pretekárov, druhú druhý z pretekárov, tak sa ešte ide tretia jazda, aby bolo jasné, kto je celkovým víťazom. Tu vidíme, že Marek Streličák si to už dobre vyskúšal a vyhral obidve jazdy bezprostredne po sebe. Takže opäť výmena trate. Príprava na druhú jazdu. Odštartované. Vidíme, ako to dopadne teraz s otočkou. Ďakujem.
Thank you.
dobré. Nebo tam nechajú. Počkej, chalani. Hej. Dobrý, no, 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 no,
asi dosť. Thank you.
Že raz bude